Januárové Dúbravské noviny. Detské divadlo, ktoré nie je infantilné. Pojmy a plány regulovaného parkovania v Dúbravke. Pošta je minulosť z mestskej časti. Tri tvorivé tvory zvané 3T. O tom všetkom aj mnohom inom sa dočítate v januárovom čísle Dúbravských novín. Distribúcia nového čísla sa začala, noviny sa dajú čítať aj online.